Čaute decká, vítajte pri druhom videu z cyklu Zatancuj mi na ľudovo. V tomto videu si povieme, ako budeme používať stužky, ktoré sme si vyrobili podľa predchádzajúceho videa. Takže verím, že už ich máte nachystané a že môžeme začať. Pri každej stužke si povieme, ako ju správne chytiť, zároveň aké pohyby môžete spraviť. Takže najprv k jednotlivým stužkám. Najskôr sme si hovorili o jednoduchej obyčajnej stužke. Chytíte ju na jednom konci, je to jedno na ktorom, poriadne ju chytíte do ruky, aby vám nevypadla a jednoducho robíte tie dané prvky, ktoré si povieme. Nie je to nič zložité. Takže ešte raz, chytíte ju za jeden koniec a môžete pokračovať. Potom tu máme druhú stužku. To je tá, ku ktorej sme si vyrobili paličku, aby krajšie viela. Tu chytíte za paličku na tom konci, kde nemáte pripevnenú stužku. Áno. Chytíte ju do ruky. Voilà, môžete robiť prvky. Takže ešte raz, chytíte paličku na tom konci, kde nie je pripevnená stužka. A môžete začať. No a do tretice je to stužka, ktorú sme kúpili rovno s vyrobenou paličkou. Tu opäť chytíte na tom konci, kde nie je pripevnená stužka. Logicky, keby ste ju chytili tu, asi by to moc nevialo. Takže ešte raz, chytíte ju na tom konci, kde nie je pripevnená stužka a môžete začať. No a teraz k jednotlivým ťahom. Ja si na ukážku vezmem takúto stužku, pretože sa mi s ňou najlepšie pracuje a podľa mňa to najkrajšie vyzerá, keď používam práve túto stužku. Čo všetko teda môžeme robiť? Môžeme robiť rôzne tvary, napríklad kruhy, alebo jednoduché ťahy hore-dole alebo z boku na bok. Môžeme tiež robiť vlnovky. No a môžeme aj jednotlivé prvky spájať, aby vzniklo niečo oveľa krajšie. Napríklad pospájaním rovných čiar vytvoriť štvorec alebo trojuholník alebo spojením viacerých prvkov môžete kľudne napísať celé slovo. Každý prvok môžeme robiť maličký, ale aj veľmi veľký. Môžeme ho robiť pomaly, ale aj veľmi rýchlo. Môžeme ho robiť na jednom mieste pred sebou, nad sebou, alebo vedľa seba z jednej či z druhej strany. Takže to by malo byť ku pohybom so stužkami všetko. Vašou úlohou je teraz, aby ste si to všetko poskúšali, aby ste si vyskúšali, čo všetko sa s nimi dá robiť. A mám aj jednu výzvu. Ako som už povedala, dokážete napísať touto stužkou svoje meno. Verím, že vám to nakoniec pôjde a že mi prípadne pošlete pekné videjka, ako to robíte. Zatiaľ sa majte krásne a vidíme sa pri ďalších videách, v ktorých už budeme tancovať na reálne pesničky. Pa, pa!